Ahojte deti. Ahojte, deti. Budeme sa teraz venovať významným mužom. Prvý významný muž sa volá Walt Disney. Že hovoríme, že to bol filmový producent, čiže natáčal rôzne filmy. Tuto máme taký film, ktorý sa používa a teraz bude tvojou úlohou očami si pozrieť, čo máme na obrázku. Kamery a skús mi ich prosím ťa spočítať a povedať mi číslo. To znamená slovo scenarista. Scenarista znamená, že písal ten program, ten dej. Tiež zahráme na takého scenaristu. Pozri si tieto obrázky. Máme tu jablko, koš, tu máme červíka, lupu a ruky s vodou. Tvojou úlohou je vytvoriť príbeh pomocou týchto obrázkov. Je to kozmonaut, ďalší veľmi významný sovietský kozmonaut, ktorý sa dostal do sveta takého iného ako ten náš, do sveta vesmíru. A čo vidíš tu hore? Dávam za úlohu zistiť, ako sa volal tento významný sovietský kozmonaut. Slnko, nočná obloha, mesiac. Sme ho volá tento významný súčasný muž. Je to futbalista, ale čo futbalisti musia mať vo svojej takej výstroji? Skúsiš mi pomôcť. Tuto máme čo? Dve brány a loptu a fľašu. A keď sa hrá futbal, sú takto bránky vedľa seba? Nie. Futbalová lopta sa využíva na futbal. Na čo sa používa takáto lopta? Na ping-pong. Nikola Tesla, ktorý veľmi sa zaslúžil ako vynálezca. Napríklad objavil takýto rentgen alebo diaľkové ovládanie, rádio. Toto je len jedna z mála vecí, ktoré on objavil. Takže naozaj bol veľmi, veľmi významný muž. No a čo by si chcel vynájsť ty? Čo by ste chceli objaviť vy a skúste nám to. Vidíme sa na ďalšom webinári. Ahojte! Dovidenia.